7. kolo turnaja kandidátov prinieslo veľmi zaujímavé partie a zaujímavé pozície. My si ich teraz veľmi v rýchlosti prebehneme. Vybral som pre vás iba tie kľúčové a najzaujímavejšie momenty. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišik a toto je turnaj kandidátov 7. kolo a hneď sme v partii Fiouža vs. Gukeš. Nezabudnite dať samozrejme odber tomuto YouTube-ovému kanálu. Predtým, než potiahneme prvý ťah, inak všimnite, je to taká zaujímavá koncovka, že biely má vlastne väžu jazdca, čierny má iba dve väže, ale má zase voľných, alebo má teda viacej pešiakov a hlavne teda títo pešiaci, alebo ten áčkový pešiak, vlastne taká tá kompenzácia za tú figuru. No, a teraz biely, Fiouža, partia je akože stále v rovnováhe, aj keď to vyzerá dosť šialene. Zahrali jazdec na D7, s tým, že sú tu rôzne motívy, je jeden taký akože ako keby z hlavnejších, môže byť napríklad takáto vidlička na obidve veže a samozrejme to už bola veľká výhoda. No a tu už mali obidvaja v podstate minútu hrali na increment, to ebalo jednoducho ako čierny zahrať proste nejaký šach, kráľ niekde musí ustúpiť, ja neviem, na povedzme E1, väža na D4 môže naspäť ísť, už sa ako keby vyhýba tej vidličke, keď ide toho pešiaka, zároveň tá väža vlastne môže napadnúť aj ďalšie nejaké figúry alebo odtiaľto a tak ďalej, partia by pokračovala. Ale Gukeš teda zahral veľmi, veľmi ako keby nepresne, ale to nemožno vyčítať jednoducho, spravil chybu, zahral kráľ H7 a Fiouža hneď nezaváhal a vlastne využil to a partiu okamžite v podstate vyhráva. Zahral väža na F3, hrozí zobrať pešiaka na F7 a prúser je v tom, že vlastne tu bude kráľ vo väzbe a hrozia rôzne typy ako keby šachov a plus všimnite si ešte vlastne aj ten pešiak na H5 je taký ako keby drží tu jednoducho nejaké ústupové pole na G6. On v podstate ten čierny dostane rovno aj mat. Prišlo vlastne A3. Ten Gukeš teda hneď zahral ako keby a tempo, že ide s tým pešiakom dopredu, aby vytvoril nejakú hrozbu. No a Fiouža úplne chladnokrvne bere na tom F7 a teraz v podstate už je to doslova, že vynútený mat. On ešte zahral kráľ H8, ale to už vlastne nepomáha. Nepomáha, pretože by išlo jazdec na F8, hrozí jazdec G6. Jazdec G6 šach, on ešte teda zahral A2, už sa blíži s tým pešiakom k polu premeny, ale prišlo jednoducho jazdec na G6 šach. Ak by on teda, on sa v tejto chvíli vzdal, ale ak by išiel kráľ G8, tak vlastne prichádza veža G7 mat a ak by ustúpil kráľ na H7, tak takisto veža na G7 je mat, lebo vlastne ten jazdec s tými vežami úplne toho kráľa obkolesil a ešte aj ten pešiak teda ako keby tomu pomáha. No, takáto partia, takáto koncovka, vidíte, že vlastne oni hrajú veľmi, veľmi presne a potom, keď sa dostanú do tej časovky, aj v ťažkých koncovkách, ktoré sú ako keby emizové, ak verím tomu, že keby mal Gukeš povedzme hodinu, tak tú partiu akože dokáže odemizovať, ale práve ten faktor času spôsobuje to, že aj takéto chyby sa jednoducho vyskytnú. Poďme ale na ďalšiu partiu. V ďalšej partii to bolo akože extrémne zaujímavé, hral Nakamura proti Nepomniachtchimu, vznikla táto pozícia a tu v podstate ten, ja vrátim jeden ťah dozadu, čierny zahral CE6. CE6 zahral a vlastne bielý hrozí zobrať pešiaka na B7 a napadnúť väžu. No a Nakamura to hneď aj teda zobral a teraz išlo, že úplne šokujúce, no. Ale určite zdvihlo to veľa ľudí zo stoličky, že jazdec krát F2. No a ten čierny vlastne napadol okrem iného aj strelca na D3, alebo teda hrozí prípadne nejakým jazdec H3. Ale čo je teda dôležité si ukázať, že vlastne toho jazdca nejde zobrať kvôli tomu, že príde strelec na G3 šach a vlastne odvisne dáma. Takže toto je ako keby tá myšlienka. Nepomniachtchi, teda Nakamura sa s tým vysporiadal takisto dvojvykričníkovým a fantastickým pokračovaním a odpovedom strelec krát H7, on teda sa zbavuje toho napadnutého strelca, ale zbavuje sa ho, to je dôležité povedať, s tempom. To znamená, berie pešiaka, dáva zároveň šach, ten čierny to vlastne musí vyhodiť. Prišlo dáma krát A8. No a tá partia bola veľmi, veľmi zaujímavá, ale ja sa možno dostanem do takého momentu, kde oni vlastne, poďme sem, oni vlastne, ten Nakamura, on tu mal vlastne také skladisko figur
A vidíte, že Nepo vlastne úplne zaktivizoval svoje všetky figúry. No a partia pokračovala, že prišlo nejaký jazdec, hop, prišlo dáma na E2, on chce samozrejme meniť tie dámy, jazdec na E4, on tomu bráni, A4, snaží sa otvoriť ako keby ten tretí rad pre väžu. Strelec G3 úplne akože Nepo všetko investoval do toho útoku. Ja to iba prebehnem, lebo tých ako keby variant a kombinácie je tu samozrejme množstvo. HxG3, jazdec na F4, takáto ako keby vidlička, ale samozrejme on to bere, ale prichádza dáma G6, kráľ musí ustúpiť na F1 a prišlo jazdec na G3, že zase vidlička. To znamená, Nepo obetoval veľa figur, získal dámu, ale ten bielý Nakamura vlastne má za to kompenzáciu. Takže vlastne skončili v takejto nejakej toto ešte sa vymení, v takejto nejakej pozícii, že čierny má dámu a biely má vlastne väžu a dve figúry, ale pointa je v tom, že vlastne ten biely kráľ je veľmi exponovaný a v podstate nevie sa to nejak veľmi schovať. On možno, keby sa dokázal dostať možno na nejaké B1 alebo A2, tak tuto by sa vedel schovať, ale hneď vlastne nepojde dáma na G1, okrem minúte a napadol aj pešiaka, jazdec na B3, šach, uhol, on samozrejme nechce, aby on sa tam schoval, takže musí ho takýmto spôsobom šachovať, šach, nemá čo predstaviť, musí ísť naspäť, alebo teda na C3 sa rozhodol šach, tu vlastne mu veľmi dobre bránia tí pešiaci k nejakému úniku toho kráľa, šach, uhol, no a takýmto opakovaním ťahov tých šachov vlastne partia skončila remízou. Jazdecké ad F2 a strelecké ad H7, fantastická akože ukážka, kam až sú schopní títo top veľmajstri ísť. No a poďme na partiu číslo 3, ktorú si ukážeme. Tá skončila síce tiež remízou, ale takáto zaujímavá pozícia vznikla v partii Abašov Vidit. Vidit mal teda veľkú výhodu, ale nepretavil to v celý bod. Bolo to ako keby pomerne ťažké. No, ale on teda veľmi pekne rozhral s tými čiernymi a tu vám chcem ukázať, zahral F5, ale len teda taká ako kebyže taktika, ľahká. Cieľ útoku je samozrejme ten bielý kráľ. Ten bielý kráľ tu stojí veľmi, veľmi exponovane. V podstate mierí na neho strelec, dáma, väža, hop, väža, jazdec sa tu vie ako keby nejak dostať a ešte vlastne aj tá väža po D-čkovom stĺpci tu vie ako keby zautočiť a tie biele figúry sú všetky iba také skrčené a čakajú, že odkiaľ na ňo ten čierny vybehne. No, on zahral F5, tu samozrejme toho pešiaka nejde zobrať, lebo by prišlo jednoducho E4 a to je šach, napadnutá väža. Ak by teda on dal povedzme väžu, že väža F4, že tomu sa zabrať, tak ide G5 a tá väža vlastne je vo väzbe, je napadnutá od pešiaka a plus je to ešte dokonca aj vidlička, takže vlastne on tú väžu doberie, útok bude pokračovať a to je úplne KO. Takže po F5 on zahral väža F2, on to zobral, samozrejme snaží sa otvoriť ako keby tie línie k tomu bielému kráľovi, on to zobral DX E4. Všimnite si aj tá pešiaková štruktúra, on tu má dvojpešiaka izolovaného, izolovaný ako keby také ostrovčeky, áno, aj ten čierny má samozrejme izolovaných pešiakov, ale stále teda hovoríme o tom, že ten čierny má oveľa väčšiu aktivitu a plán je vlastne, môže sa zdať, že biely získal nejakú aktivitu alebo iniciatívu, že tu má otvorený stĺpec, sú na ňom dve veže, ale plán toho čierneho je vlastne postupovať týmito pešiakmi, otvoriť toho kráľa jak takú konzervu a potom vlastne na ňo spustiť úplnú palbu. Prišlo dáma na E7, jazdec na F3, G5, G3, jazdec na F6, jazdec na D2, vidíte, že ten biely jednoducho sa snaží naozaj to tak všetko vykrývať nejako a držať polia nejakého vniku, aby vlastne mohol všetko buď vymeniť alebo nejakým spôsobom odraziť ten útok. No a tu prišla také ako keby vypustenie, tá výhoda nie je veľká, ale napriek tomu teda stále je začierneho, no on zahral väža D6 s veľmi dobrým ako keby nejakým úmyslom, lebo tá väža jednak je toho jazdca, môže sa potom to šiestom rade vlastne premiesňovať a skúšať nejaké útoky na toho kráľa, ale takisto môže zahrať povedzme dáma D8 alebo proste väža na D7, obsadzovať vlastne ten D-čkový stĺpec. No a on zahral jazdec na E2, strelec D7, vidíte aj tuto vlastne už si ako keby robí taký záľus, prípadne nejaké možno dáma na E6 a vlastne na tom H3 chce udrieť. Jazdec B1,
Bielý sa snaží vlastne tie figúry pre F skúpiť, plán je ísť možno jazde C3, potom jazdec na D5. On zahral hneď H4, teda otvára tú pozíciu, jazdec na C3, nemôžeme mu dopustiť dostať sa na pole D5, takže preto zahral C6, aby tomu zabránil. Tu je možno ešte taká otázka, on teda pokračoval GX H4, nejaký jazdec na A4, priatelia. V pozícii, kde doslova sa kýve pod vašim kráľom stolička, žiadne také, že túto si na kraji šachovince vezmem akože zadarmo pešiaka. Ak by to teda vyhodil, tá pozícia okamžite kolabuje, lebo čierny zahrá nekompromisné G4 a teraz akože hoci čo on vlastne vezme, ja neviem, skúsime to zobrať takto, tak ide GX H3 napríklad a vlastne ten kráľ je tu ako keby úplne vlastne odrezaný, hrozí jazdec na G4 šach a tam sú už vlastne v podstate pomaly maty a ja neviem, keby aj ustúpil s tým kráľom, tak zahrá H2 a ten kráľ je tu úplne stlačený. No a keby napríklad miesto teda C6, to sme si ukázali, že miesto C6 vezme na tom C6 a vezme na tom A4, ide G4, no a nevezme tohto pešiaka, ale vezme povedzme toho druhého, ešte to si ukážeme kooperatívny variant, tak jednoducho HX G3, povedzme jazdec krát G3, jazdec na G4, šach, kráľ ustúpi povedzme na G1, jazdec na F2, vyhodí, povedzme to vezme, môže aj kráľom, ale ten kráľ je tu akože extrémne slabúčky, vlastne väža ho blokuje z jednej strany, on môže teraz dokonca zobrať možno aj väža krát G3, kráľ krát G3, dáma na G5 a ten kráľ je tu úplne holý a všimnite si, že vlastne ten jazdec je mimo hry, tam o žiadneho pešiaka nejde, takže toto on si nemôže dovoliť. Po C6 on vlastne hneď sa to snaží nejak likvidovať. HX G4, G4 ten Gukeš vlastne tlačí stále na pílu. Tu ešte možno mohol, samozrejme akože počítač vidí také ťahy, ale sú dosť také neľudské, že veža H7 a zautočiť alebo tlačiť ešte potom slepci, ale teda on mal dobrý úmysel, zahral G4, snaží sa tú pozíciu otvoriť, ale Abašov teda veľmi dobre vycítil šancu zjednodušiť, zahral jazdec G3, HX G3 a zobral teraz na F6, Výmena a jazdec na H5. Vlastne on mal ako keby dočasne obetoval kvalitu, ale touto vidličkou vlastne sa dostáva do remizovej, nechcem povedať, že koncovky, lebo dámy sú na šachovnici, ale do remizovej pozície, výmena. A stále ten kráľ je síce slabý, ale čierny to nemá ako žiadnym spôsobom v podstate zosilniť. Tohto pešiaka on dobre zablokoval, no a teraz proste hral dáma na D2, samozrejme potom slopci chce nejak zautočiť, on povedzme dal ešte strelec na C8, dáma E2, nemôže s tou dámou samozrejme nejak veľmi nikam odchádzať, lebo tuto hneď hrozí povedzme dáma F2 šach, alebo keby odišiel s jazdcom, tak dáma na E4 môže vyhodiť, takže oni tuto takto vlastne ešte poskakovali a partiu dali na emizu. Napíname 7. kolo, teraz bude vlastne deň pauza a budeme mať 8. kolo, takže turnaj ide do druhej polovice. No a ešte teda prekliknem na finálnu tabulku, vedie stále Janko, alebo Jan Nepomniachtchi 4,5 bodu, solo vedenie. Za ním sú štvorpodoví, teda Fabiano. To som vám inak hovoril, že Fabi bol stále tak akože okolo toho 3. miesta. On veľmi pevné šachy a stále ako keby nadostrel tomu Nepovi. Má 4 body, za ním je Prak, takisto 4 body a Gukeš, takisto so 4 bodmi. No, môj favorit Naka, tak ten má zatiaľ 3,5, teda 1 bod stráca, ale to stále ešte nič neznamená, čaká nás ešte dosť kôl. Teraz ideme do druhej polovice, uvidíme, či teda nejak pritvrdí, ale môžeme si teda povedať minimálne to, že ten obraz je naozaj taký, že Nepo je veľmi dobre pripravený, má veľa skúseností z týchto aj kandidátskych turnajov, aj zápasov o majstra sveta a túto presne vidíme. Fabi patrí definitívne stále do úplne top svetovej špičky, akože bez nejakého veľkého ohrozenia je na druhom umiestnení alebo je bežne druhý. No a vidíme tu vlastne tých indických veľmajstrov, ako sa vlastne tlačia a možno prekvapia. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu, vidíme sa pri 8. kole, teším sa na vás, čauky mňauky, zdravím vás Myšík.